Viete, kto si najlepšie rozumie s deťmi? Seniori. Naozaj som mnohokrát videla, ako sa babička alebo deduško dokáže s vnúčikom neúnavne hrať a trpezlivo mu odpovedať na otázky. Spájať generácie je krásne a možno aj z nášho vysielania ste už zachytili, že v Petržalke odštartovali unikátny projekt, ktorý toto spĺňa. Dôchodcovia chodia raz do týždňa čítať rozprávky malým škôlkarom. Nie len o tejto aktivite sa teraz porozprávame s riaditeľkou Domu tretieho veku Danielou Palúchovou a s jeho obyvateľkou pani Máriou Adovou. Vítam vás obidve. Ďakujeme. Pani riaditeľka, skúste nám najskôr vy porozprávať viac o tomto aktuálnom projekte, ako vôbec vznikol nápad, aby seniori chodievali deťom do škôlky čítať rozprávky. No, tento nápad vznikol na pôde Domu tretieho veku. Biblioterapia je to vlastne terapia prostredníctvom čítania kníh. Má to takú ďalekú históriu, kedy sme začínali tak, že naši zamestnanci počas takých voľnejších chvíľ čítali knihy našim klientom, ktorí boli v horšom zdravotnom stave. Následne, keďže to malo obrovský úspech, tak sa to v rámci individuálnych plánov prepojilo ako aktivita k seniorom a mobilní, vitálni seniori vlastne čítavajú knihy našim klientom, ktorí sú napríklad ležiaci klienti. Taktiež máme krásnu spoluprácu s materskými školami, základnými školami a v rámci týchto našich stretnutí skrsla myšlienka, že by sme mohli túto biblioterapiu rozšíriť a vtiahnuť ju až do materskej školy. Ja som videla fotografie a z tých sa mi zdá, že tam tá atmosféra musí byť úžasná. Pani Adová, vy ste jedna z tých aktívnych, šikovných senioriek, ktoré chodí za tými deťmi. Takže skúste nám z vášho pohľadu opísať tú atmosféru, aká je, ako vás detičky vítajú. No, atmosféra v tej škôlke je veľmi krásna. Vítala nás pani riaditeľka a zaviedla nás do tried, kde deti sú celý deň, kde pracujú. Krásne výkresy robia, pekné besničky, vystrihujú rôzne vecičky, takže vidieť na tom, že deti sa tam veľmi dobre cítia a že majú pani učiteľky skutočne snaženie, aby tie deti boli spokojné v tej škôlke, aby sa tam cítili dobre. A vy sa ako cítite v tej škôlke? Ja som sa cítila veľmi dobre, lebo bolo veľmi príjemné vítanie. Už predtým, než som išla čítať tú rozprávočku, detičky boli v jednej inej triede, už tam spali, už ležali na tých postielkach a mňa privítalo jedno dievčatko, ktorá sa volá Rebeka a som doniesla tento výkres a ona mi nakreslila toto krásne srdiečko. Mm-hmm. Tak toto už bolo pre mňa také veľmi milé, čo mi pohľadilo moje staré srdiečko s týmto vítaním. Potom ma pani riaditeľka zaviedla do tej miestnosti, kde tetičky už boli na ložkoch. No veľmi zvedavé, nikto nechcel spať, boli veľmi zvedavé, že čo tá teta, som sa im predstavila, som teta Marika, ja vám budem rozprávať rozprávočku a práve bol fašiangové obdobie, tak pani riaditeľka vybrala rozprávku Medveď išiel na bál z líškou. No. Čiže vy ste mi už vlastne odpovedali na otázku svojím spôsobom, ktorú mám pripravenú, že pravdepodobne medzi tými seniormi a deťmi vznikajú aj nejaké špeciálne priateľstvá. Áno, veľmi krásne. A nakoniec už potom, keď už bolo koniec všetkého, deti mi dávali rôzne otázky, veľmi zlaté. A už končíme, že idem preč, tak pani riaditeľka hovorila detička, že prídite a vystískajte babinku. No tie deti všetky sa vrhli z tých postielok a všetko to utekalo ku mne, že skutočne sme sa objímali, boskávali sme sa. To bolo také krásne, na čo nikdy v živote nezabudnem. A veľmi mi to dalo veľa, veľa rásky a takého pohľadenia, že naozaj tie deti prijali mňa takú staršiu babičku skutočne medzi seba a rada by som tam chodila i naďalej. A ešte keď môžem povedať, tak aj ďakujem pani riaditeľke a našim sociálnym sestričkám, že si ma na to vybrali, lebo sa tomu veľmi teším a rada by som tam chodila aj naďalej. Pani riaditeľka, ako ste vyberali tých seniorov? Boli to práve takí, ktorí povedzme, že nemajú tých svojich vnúčikov, vnúčence, alebo toto nebolo to hlavné kritérium? Vždy to záleží od toho seniora. My poskytujeme mnoho aktivít, ktorých sa môžu naši seniori realizovať, ale nie každému sadne tá daná aktivita, preto si klienti vyberajú sami. Áno, a pokiaľ sa prejaví ten záujem od toho nášho klienta, tak my už potom s ním ďalej robíme a posilňujeme, aby teda
To bolo všetko úspešné. A koľko z nich sa teda dalo na toto čítanie? Zatiaľ sú 4, lebo toto rozprávkovo je taký ešte krátky projekt, trvá vyše mesiaca len, takže ja pevne verím, že aj ostatné dámy sa ešte poprihlasujú. Je to v jednej materskej škole v Petržálke? Budete to rozširovať možno aj na ďalšie, keď bude záujem? Áno, zatiaľ je to materská škola Bulíková, s pani riaditeľkou sa veľmi dobre spolupracuje. A je to najbližšia materská škola, ktorá je pri dome tretieho veku. Takže aj toto bol jeden z dôvodov. Áno, pripravujeme, už máme v hlavách ďalší projekt a nakoľko tento projekt je veľmi úspešný, ale týka sa to detí od 3 rokov, tak teraz by sme chceli, už sme aj teda prebehla nejaká tá prvotná komunikácia s materským centrom a teda mamičky s detičkami do 3 rokov. Dobre, vy ste už niečo naznačili. Skúsme teda povedať, ako to v tom dome tretieho veku funguje. Oni, tí seniori tam aj žijú, bývajú, vraveli ste, že majú viacero aktivít. Aké napríklad? My sme zariadenie, ktoré poskytuje celoročnú pobytovú formu. Čiže áno, to je ich bývanie, kde fungujú, žijú. Ako pani Adová teraz spomínala, že už býva v našom zariadení vyše 20 rokov. My tam vlastne poskytujeme všetky služby, ktoré sú v zmysle zákona, tie sa samozrejme musia, ale okrem toho poskytujeme aj mnoho vecí navyše. Napríklad je to toto rozprávkovo, máme tam tým rehabilitačných pracovníkov, ktorí poskytujú rehabilitačnú starostlivosť, tiež veľmi obľúbená aktivita. Dokonca až taká, že sme museli obliť viac krúžkov, lebo už dať si taký plán aktivít, lebo už sa nevieme pomestiť. Čiže to je veľmi obľúbené. Potom asi chodívate aj na výlety, ako som videla z fotografií a podobne. Áno, napríklad tréningy pamäte, to je veľmi dobre pre našich klientov. Chodíme na rôzne výlety, už sme boli v Arboretu Mliňany, tam naše dámy vyhrali prvé miesto v čipkovaní, v zoologickej záhrade. Dom tretieho veku je mestské zariadenie, to znamená, že iba Bratislavčania sa tam môžu hlásiť. A vlastne koľko máte seniorov vo vašom dome? Sme mestským zariadením, áno, to je pravda. Máme kapacitu 263 klientov, čiže sme jedno z najväčších zariadení a nie je to prioritne iba pre Bratislavčanov. Pani Adová, vy ste teda v tomto dome tretieho veku už 20 rokov. Áno. A prečo ste tam tak dlho? Ako sa vám tam páči? Prečo tam rada bývate? No tak cítim sa tam veľmi dobre, no kým žil môj manžel, som sa ešte lepšie cítila, lebo už som sama, to mi trošku chýba. No ale nemám čas na samotu, lebo mám toľko aktivít, že kalendár mám zapísaný celkom. Chodím cvičiť, máme posilovňu, kde chodím trikrát cvičiť do posilovne. Potom chodím cvičiť cvičenie na stoličkách, potom máme cvičenie s lanami, čo pomáha chrbtici. Všetky cvičenia sú veľmi dobré, len už je nás toľko tých cvičiteľov a záujemcov, že nás zaradili už tak do skupiniek, lebo nemôžeme každý deň toto absolvovať, lebo by sme sa nezmestili. Však to je úžasná správa, okrem, to znamená, že naozaj ste veľmi aktívni všetci seniori. A okrem toho už pani riaditeľka spomínala tréning pamäti. To je niečo senzačné, niečo potrebné pre nás starých, lebo nestačí nám len križovky lúštiť doma, ale tento tréning nám veľmi napomáha k tomu, aby sa nám ruky netriasli, aby sme rýchlejšie vnímali a rýchlejšie vedeli odpovedať na nejaké otázky. Takže veľmi, veľmi veľa tých aktivít a cítim sa tam dobre. Pani riaditeľka, čo ešte pripravujete pre pani Adovú a ďalších seniorov na najbližšie obdobie? Skúsme niečo možno také veľmi zaujímavé vypichnúť. Tak ako som spomínala, tak budeme teda tú biblioterapiu teda sa snažiť nejak previesť aj do tých k tým menším detičkám, teda do 3 rokov. Potom napríklad teraz 15.3. máme naplánované zážitkové čítanie. To téma bude o Brazílii. Tam je vlastne interaktívna práca s textom. Potom máme literárnu kaviareň, to je u nás v zariadení. Realizuje sa to v reminiscenčnej miestnosti, ktorá sa zase využíva na inú terapiu. A to je terapia prostredníctvom spomienok. Taktiež máme kanesterapiu, využívame v našom zariadení. A 16.3. budeme mať besedu so pani spisovateľkou Dankou Hlavatou. Veľmi pekne vám obom ďakujem, že ste prišli do nášho štúdia. Viem, že by sme sa dokázali rozprávať určite ešte celé hodiny. Máte toho veľmi veľa. Ano. Videli sme, presvedčili ste nás. Držím vám palce, nech sa vám darí. Dovidenia. Ďakujeme pekne, dovidenia. A ak by som mohla, ja by som sa chcela poďakovať všetkým mojim kolegom, lebo sama by som to určite nezvládla a sú šikovní, erudovaní, takže ďakujem im. Dovidenia. Aj klientom, že sa zúčastňujú, lebo to je tiež spätná väzba. Dovidenia teda.
O tom, ako spríjemniť jeseň života seniorom, ktorí si to bez pochyby zaslúžia, som sa rozprávala s riaditeľkou Domu tretieho veku Danielou Palúchovou a jednou z obyvateľiek tohoto domu, Máriou Adovou.